Ma to już 18, około 8. To však pohorší jedno z týchto maličkých, ktoré vo mňa veria, lepšie by bolo pre neho, keby mu mlynský kameň zavesili na šiu a tak ho ponerili do morskej hlbiny. Beda svetu pre pohoršenia. Treba je síce, aby sa vyskytli aj pohoršenia, ale beda človekovi, pre ktorého pohoršenie prichádza. Keď ťa teda tvoja ruka alebo tvoja noha pohoršuje, odpni si ju, zahoď, lebo pre teba je lepšie bude, keď smrdačením alebo chlomy vojdeš do života, ako keby si mal obe ruky alebo obe nohy a tak ťa hodili do večného ohňa. A keď ťa oko tvoje pohoršuje, vylúb ho a zahoď. Lepšie ti bude s jedným okom vojsť do života, ako keby si mal obe oči a tak ťa hodili do ohnivého pekla. Hľadte, aby ste neopovrhli ani jedným z týchto maličkých, lebo vravím vám, ich anjeli v nebi ustavične vidia tvár mojho Otca, ktorý je na nebesiach. Syn človeka totiž prišiel spasiť, čo by bolo zahynulo. Amen.